Ahojte, dnes si dáme výklad a to bude na vašu energiu, taký update vašej energie, že akú energiu máte, čo za problém, alebo ako odblokovať, alebo čo robiť, aby ste sa cítili lepšie, alebo aby si vaša energia bola pozitívnejšia. Pozrime sa na to, čo máte robiť. Oh. Magician, hneď mi vyšlo magician. Spirit. Momentálna energia, kolektívny výklad. Momentálna energia, kolektívny výklad. Six of Pentacles. Momentálna energia. Spirit, momentálna energia, mladosť. Kolektívny Okay. OK. Tak, máme tu kráľ pentaklov, reverse, ale vaša energia nie je až taká zlá. Máme tu mag, máme tu 6 pentaklov a máme tu the king of pentaklov. Je to energia, kedy vy tvoríte momentálne. Ste tvoriví, ste takí, že chcete niečo manifestovať a tvoríte si to, robíte si to. To je kartou mag. A to je veľmi perfektná energia, ktorú môžete mať, pretože tak si vytvoríte vaše sny, tak si vytvoríte to, po čom túžite. Dávajte si pozor, ste veľmi negatívni. Tak môže byť, že budete si tvoriť negatívne veci. Takže ja by som radila radšej tak pozitívnejšie myslieť. Spirit, objasni mi karty, ako je mák. Objasni mi kartu, koľko je mák. The Page of Wands. Tam mi odchod od niečoho, vaša energia je, rozlúčili ste sa s niečím, možno, že ste veľmi, veľmi niečo chceli a nedarilo sa to. Tak ste si povedali, že už nebudem, tak potom veľmi, akože veľmi, veľmi, veľmi chcem, nechám to tak, čo má byť, bude a čo mám dostať, dostanem. A v takej energii, ako keby ste opúšťali. Ale stále si tvoríte v mysli, áno, stále si hovoríte, že to a to by som chcela, alebo chcel, hej, to potom túžim. A bude to the devil. Ale ja ju nedám, pretože som sa nič nepýtala. No, máme tu Six of Pentacles. Six of Pentacles je o darovaní, o dary. A možno ste takí, že veľa dávate momentálne, že ste veľmi delíte každého rovnako, ano, že či svojou prítomnosťou, či svojou energiou, či všetkým ste veľmi, veľmi dobrosrdeční, áno, a každému by ste sa rozdali momentálne vo vašej energii, lenže to vám nedáva stabilitu, to vám nedáva vám to nedáva absolútne nič, takže dávať si na to pozor, trochu myslieť aj na seba, nielen rozdávať, ono je to pekné, ale aj vám musia aj dať čo dávať, áno. A teraz mi to objasni, o čo ide. King of Pentacle Reverse Spirit. Prečo je to King of Pentacle Reverse? A je to Queen of Swords. Queen of Swords je veľmi múdra žena. Je to ženská, ale tak môže to aj na muža, to obraťte si. Je to veľmi inteligentná, múdra a uvažuje veľmi, veľmi tak zrelo. Je to zrelá žena. Ale je aj vtipná. A ja tu mám papierko, kde píše nejaké zmluvy alebo nejaké zákony, nejaké to. Ešte jednu kartu mi dá Spirit. Prečo? King of Pentacles.
The King of Cups. King of Cups je o vyrovnaní emócií, o vodné znamenia. Máme tu ako keby pár. A ešte tu máme kráľovnú poháru. Máme tu pár. Ako keby ste sa momentálne rozhodovali. Ako keby ste sa rozhodovali medzi niečím. Zrada a podvod. Ale táto karta môže byť aj ilúzia. Je to tak, ona tie meče berie, alebo tie meče priniesla. No? Takže to je také, ako keby ilúzia. Je to tak, nie je to tak, ako keby ste nevedeli, hej? Chcem, nechcem, čo? Možno ste v takej rozhodujúcej energii momentálne. A to vás aj zaťažuje, to vám robí aj problémy. Spirit. Ukáž mi, čo ďalej. Ideme ďalej, hlbšie v energii, kolektívne výklad. Ukáž mi viacej, lepšie. The Wheel of Fortune, reverse, nešťastie. Je to tak, a zase sa mi tu rysuje Seven of Swords. Viacerí z vás, ktorí budú pozerať toto video, sa cítia veľmi ako keby v bludnom kruhu, negativity a to. A to je to, čo ja si myslím, že vám to manifestuje znova a znova a znova dookola tú negativitu, pretože vy ste mák a vy na čo myslíte, to aj si tvoríte, to aj vytvárate, áno. Ak neveríte tomu, skúste si to. Intenzívne na niečo myslíte, na niečo malé, na niečo drobné. Intenzívne na to myslíte, že to chcete, začnite s malými vecami a bude sa vám to plniť. A vy, ak myslíte negatívne, že myslíte, ale to nikdy nepríde, alebo ste veľmi, veľmi taký, tak vtedy vám to nešťastie prichádza z The Wheel of Fortune Reverse Spirit. Prečo je The Wheel of Fortune Reverse? Mentálna energia. Je to hlbšia energia, to je veľa. Spirit jednu kartu. The Page of Pentacle a Seven of Pentacle. Je to, the pages sú stále o dobrej správe, o takom za začiatku, ako keby, no. Je to The Wheel of Fortune, ako keby mi chcel spirit, akože duchovný sprievodca, ako keby mi chcel povedať, že vo vašej momentálnej energii je, aj keď je, že si myslíte, že ste nešťastní, ste takí, že a nie, a čo, ako, nestabilita, no, nebalans, nie to. Ako keby mi chcel povedať, že nie, nebojte sa. Pretože vy ste zasadili niečo a vy, ja toto takto vidím, ako keď ste mali v rukách tú moc. Ako keby ste si vy sami točili ten The Wheel of Fortune, no, to koleso šťastia. Ako keby ste si sami ho točili. Vašimi rukami máte takú moc si tvoriť a moc, aby to rástlo, áno. Také mám. Čo ďalej, spirit? Čo ešte musia vedieť momentálne, kolektívny výklad? Čo musia vedieť? Seven of Swords. Seven of Swords, Seven of Swords. The High Priestess Reverse. The Hangman. Oh my God. Seven of Cups. The Emperor. To je v podstate to, čo som hovorila na začiatku, to negativita, to, že sa vám nedarí. Wheel of Fortune, reverse, že sa vám nedarí, že stále je to ten bludný kruh, zlý pattern, ktorý máte.
Ten zlý pattern môže byť ešte od vašich predkov, áno. Ale vy ste sa veľmi veľakrát popálili, veľmi veľakrát vás oklamali, veľakrát ste boli podvedení, či finančne, či je partnerstvo, skôr partnerstvo mi to ukazuje. A ste boli veľakrát podvedení a vy už ako keby neveríte, že môžete niekomu dôverovať. A vy ste veľký mák. Vy dokážete veľmi veľké veci sami. Takže ja by som vám radila nechať toto všetko ísť. To, čo vám čo urobil, odpustiť a zabudnúť na tých ľudí, nemusíte sa s nimi stretnúť a začnite počúvať svoj vnútro. Pretože vy vám to hovorí, intuícia vám hovorí, kde je pravda, čo máte robiť. Ale vy nepočúvate. Vy ako keby ste stratili tú svoju power, ako tú svoju silu, ako keby ste stratili, ako keby ste zablokovali intuíciu, ako keby ste mali blok. Máme tu Seven of Cups a The Emperor. Emperor je vždy o stabilite, o stabilnej. O tom, že niečo stále. No. Vyberte si radšej stálú vec, než niečo, čo je. Možno sa rozhodujete v živote medzi dvomi partnermi, alebo tak. A máte manžela, máte deti, máte stabilitu. A vy teraz rozmýšľate vybrať si to, alebo milenca, ktorý mi dobre, hej, je dobrý v posteli, je dobrý to, ale nie je to také, že by bol stabilný, alebo že by, hej, že užívame si neviem čo, ale máte na výber. A vyberte si stabilitu. Áno. Je to na vás, akože ja vám nerozkazujem, koho si máte vybrať, ale ak toto nemusí sedieť na všetkých, to len na niekoho. Ale jednoznačne vám sa objasní a mak tu je reverse. Dávajte si pozor, na čo myslíte. Vy, ak po niekom veľmi túžite, vy ho budete mať, pretože vy ste mak. Vy, ak budete túžiť po peniazoch, vám vždy sa naskytne nejaká príležitosť, kedy vy budete môcť zarobiť peniaze. Čo ešte? Čo ešte spí? Ešte jednu kartu, Three of Cups. Three of Cups, trojka. A the Six of Pentacles znova. Znova, sila. Vy ste silní. Vy ak si myslíte, že nie ste silní, že nedokážete to, nedokážete to, vy dokážete. To je nejaká oslava, nejaká party, oslava, niečo, alebo trojka. A proste tá trojka tých partnerov sa tu ukazuje. Výber, mám si vybrať toho, mám si vybrať toho. A je to správne, toto je správne, áno. Vyberte si to, čo pre vás, čo vy vám vnútro. Vy proste musíte odblokovať vašu intuíciu. Počúvať svoje vnútro, svoje tu. Čo tu máte. To musíte počúvať, aby ste pochopili mnohé veci. Ešte anielské odkazy. Anieli, archanieli, spirit guides. Anieli, archanieli, spirit guides. Kolektívny výklad. Na to neviem, čo sú. Ten zlý pattern, the hangman reverse, ten zlý pattern, ktorý je, vy no, tak tu máme, majte pohodlie, buďte sami so sebou vyrovnaní, ako pohod toto, áno. Have a confident. Buďte majte pohode so sebou samým. Oni vás budú viesť. Dostanete. Vy ak budete počúvať svoju intuíciu, že bude takto, pretože vy ste ešte aj k tomu High Priestess, áno. Nielen mák a High Priestess, to sú dokopy, áno. Vy nie, že len ste mák, ale vy ste aj High Priestess. Takže to je obrovská
psychická sila, ktorú vy máte vidieť vízie alebo počúvať odkazy. Ano, vy keď budete meditovať, môžete vidieť rôzne obrazy, či budúcnosti, či minulosti, alebo odkazy počuť. Takže vy ste veľmi silní. Vy ste energy worker. Vy môžete pomáhať ľuďom. Vám možno sa to aj stáva, že za vami chodia ľudia. Vy za to ste takí dobrosrdeční, áno? A že každého obdarujete. Lebo vy ľudia k vám chodia a vy sa možno čudujete, že prečo vám stále hovoria svoje problémy. A vy sa ani nepýtate, ale oni tak majú k vám dôveru a tak to, že hovoria vám svoje starosti, svoje problémy, len to, že sú pri vás, im pomáha. Akože, ako keby ste čistili ich energiu. Vy ste ten taký light worker, neviem ako slovensky, sa taký jak svetlonož. Vy ste. Ale aj vy potrebujete. Vy potrebujete tiež takého, to by vás vypočul a srdce vyliečiť, pretože vy tu máte nejaké tie sklamania. Dajú vám nejakú, čaká vás nejaká inšpirácia, ktorá vám pomôže. Pamätáte si, ja som vám hovorila, že ona, tá Queen of Swords, má nejaké pero v ruke, aj on má pero v ruke a píše. Možno píšete knihu, alebo chcete písať knihu a neviete, mám, nemám, je to stabilné, je to vôbec také, áno, máte, pretože to je veľmi, oni vám dali tu, zhora, vám dali tu takú, jak, že píš svoje pocity, píšte svoje pocity, ak neviete, čo ďalej robiť, píšte svoje pocity, pomôže vám to sa, ako keby, spoznať samých seba, vyrovnať sa s mnohými vecmi. Dáme si ešte na záver mystické zvieratá. Mystické zvieratá. Vidíme, čo vám ide. Mystické zvieratá. Kolektívne zvieratá. Tak, zvieratko. Mystické zviera, ktoré môže pomôcť túto energiu robiť pozitívnejšiu. Kto môže z týchto zvierat pomôcť? Robiť vyššie vibrácie a pozitívnejšie a rozhodnejšie. Tak. Máme tu koník, morský koník. V podstate tu píše, že pomôcť ostatným ľuďom, tuto je vidno. Vy to robíte, či si to uvedomujete, alebo neuvedomujete. Vy to robíte. Vy pomáhate ľuďom len vašou prítomnosťou. Vy pomáhate ľuďom tým, že ich vypočujete. A im poviete, že napríklad, nerob si z toho nič, to bude dobre, neboj sa. Aj to im stačí. A vy ich liečite. To je v podstate o tom, že dáte im nádej. Dávate im nádej. Som späť. Telefonáty zo školy a všade. No, takže tu máme koníka. To ja zase, on, morský koník je taký veľmi výnimočná zviera, on je aj, že otec, aj mama ako nosil aj, deti svoje. A, OK. Máme tu pál. Tu zase, že máte a svojich milovaných. Vy tu máte samú energiu starať sa o iných, starať sa o energiu ostatných, o svojich milovaných a o krásny vzťah. A zase tu, oh my god, so pure. Žirafa, krásna. A tu je, tu píše, že žirafa, ten balans medzi hlavou a srdcom. To vy tu máte tieto
niektorí z vás, ktorí potrebujú, alebo nevedia sa rozhodnúť, či tú stabilitu si urobiť, či toho, čo možno niektorí z vás majú takú trojuholník, ktorý nevedia si vybrať. Teraz pri tom výbere máte si vybrať, máte použiť obidva, aj rozum, aj srdce. Áno? Skúste to. A potom tu máme ešte veleryba. Veleryba je tiež úžasné zviera. Ste požehnaní radosťou a nádejou. Vy aj tú nádej a radosť ľuďom dávate, ale aj vy dostanete to isté, pretože to, čo vy dávate, to aj dostanete. Takže určite na vás Boh nezabudne a vy tie požehnania dostanete. Dáme ešte na záver tieto karty. Tieto mám rada. To je self-love pre vás, samostatných, čo? Čo pri tejto energie majú robiť momentálne? Čo pri tejto energie, ktorá je tu? Čo majú robiť? Potrebujete pre seba čas. A priznať, pretože vy ste veľmi, veľmi a trpezlivosť. Vy ste veľmi dobrý človek. Áno, vy pomáhate, vy dávate, vy rozdávate. Vy každému svojou prítomnosťou, áno, dávate energiu, pomáhate im rásť, pomáhate im s rozchodmi, pomáhate im s pláču okolo vás, alebo neviem čo, proste vy ste veľmi, veľmi empatický človek, veľmi taký milý, dobrý, áno, každý vás chce mať pri sebe, ale vy sami, vy nevidíte, že vy toto robíte, vy absolútne, ako keby ste. A že ale hej, hej, alebo to vám povie, ďakujem, ďakujem, že toto pre mňa robíš. A vy hovoríte, a neni za čo, ale je, pretože nie veľa ľudí nie je takých, áno, a vy ste veľmi, veľmi ste hoden ďakovania, ste hoden všetkého toho, čo vy dávate, aby ste aj vy dostali. Vy ste toho hoden, Vy ste veľmi. A želajte si viac, než je. Mimo ste veľmi skromní, že ale toto ja pýtať nemôžem, lebo to je už veľa, hej. Toto pýtať, to sa nemá. Má. Vy si zaslúžite, vy ste hoden toho všetkého. Majte veľké sny. Snívajte veľké sny, pretože vy ste hoden toho. Nikto si nezaslúži viac než vy. Áno. A teraz máme mine. Nájdete si takéto safe place, kde sa budete cítiť dobre. Iba vy. Áno. Budete sa cítiť dobre. Meditujte, urobte si kávu, posedte si, vypnite, áno, mobily, počítače, to. Sadnite si a počúvajte. Tak odblokujete aj toto high priestess. Reverse, že by ste počuli odkazy vaše vnútri, čo máte robiť ďalej a čo máte ako pokračovať, áno? Takže počúvajte sami seba a urobte si pre seba čas. Vy ste veľký majster vašho vnútorného sveta. Nedajte sa ovplyvňovať ostatnými ľuďmi, čo vám oni hovoria, že toto nie je dobré, tamto a tamto nerob, lebo tamto to. Nedajte sa ovplyvňovať. Sadnite si, nájdete si svoje safe place, vidíte? Prší, ale ona sa usmieva, je v kľude, má tam svoj vlastný svet. Aj keby sa dialo okolo vás hocičo, vy máte svoj vlastný svet, kde ste v bezpečí. Takže tak, počúvajte sami seba, pretože tam vám máte odkazy a to, čo máte ďalej robiť, ako sa rozhodnúť. Používajte aj srdce, aj mozog. A ten rozum a srdce. No a ja nevidím to, že by sa vám malo niečo v budúcnosti ešte zle stať. Práve naopak, mali by ste dostať, pretože ste veľmi, veľmi dobrý človek, ktorý rád rozdáva. A vy tú stabilitu si zaslúžite a budete ju mať. Ste hoden veľkých snov, ste hoden všetkého, po čom túžite.
Nebuďte príliš skromní a príjmajte ďakovanie, príjmajte to, že ľudia vás majú radi, že chcú vám takisto pomôcť, chcú vám takisto dať, príjmite to. Takže tak, majte sa krásne, pozitívnu energiu, nech to vám dvíha sa hore, ste mák, nezabudnite, že si tvoríte všetko vo vašej mysli, to, na čo myslíte, to si aj tvoríte, takže tak, majte sa krásne, pa.